Ja by som tam určite chcela aj spomenúť to, že všetky tieto veci sú pre mňa nadstavbové, že ty prvé proste musíš vyriešiť to normálne dýchanie. Jasné. A až potom môžeš ísť, lebo holotropné dýchanie je psychoterapeutická metóda. Takže to potrebuješ na to facilitátora a proste není to určite pre každého. Vieš, že ono sú veľmi populárne. Ja by som tam chcela ako povedať toto, že sú veľmi populárne tie briefworky, ale pre veľa ľudí to vlastne môže predstavovať určité riziko. Vieš, že môžu sa tam udieť nejaké z pohľadu ako psychológie alebo psychických stavov, že fakt tam môžu nastať nejaké retraumatizácie skrz to, že vlastne hyperventilácia ťa dostáva naspäť do tej traumy. A keď ten facilitátor alebo ten človek, ten inštruktor, lektor není na to pripravený alebo vyškolený, tak ako fakt tam môže nastať nejaké znovu otvorenie nejakých psychických problémov. Čiže to by som tam chcela niekde nejako spomenúť, lebo počula som veľa príbehov proste takých, že nie je úplne OK. A myslím si, že je to taký boom. Už to trošku upadá v tom dýchaní, konečne. Áno. Celý ten boom toho briefworku. Potom som tých posledných 5 rokov tak akože registrovala, že je obrovský záujem o túto tému. Vieš, že sa to tak ako keby dostalo, bola vlna proste všetkých vegánov a potom všetky tento sebarozvoj, trauma. Takže vieš, je taká vlna toho a potom sa dostalo vlastne to dýchanie, čiže všetci nejakú dobu robili Wim Hofa, potom všetci Wim Hof nie, Wim Hof je zlý, teraz bolo Oxygen Advantage, čiže všetci nedýchame a robíme proste apnea walking. A že stále sa to vlastne dáva len do toho, že ľudia idú hneď na tie pokročilé techniky. Že nerobí sa vlastne ten základ, že vlastne porozumieť tomu, že ako vlastne dýchaš v tom bežnom dni a napojiť sa na to, že čo vlastne sa deje s tebou, že či dýchaš cez deň, ale ľudia hneď skočia proste do nejakej techniky. Vieš, začnú robiť box breathing, začnú robiť proste koherentné dýchanie, čo sú skvelé techniky, ale ja si myslím, že tým ľuďom to potom práve nefunguje. Aj ľudia písali, ako jeden, či mi písal, že čo robí zle, že mu nefunguje už Wim Hof. No, hovorím, Wim Hof není technika na dlhodobo mesiace používanie. Vieš, že je tam taký strašne misunderstanding v týchto veciach, že ľudia proste si zoberú techniku a teraz si myslí, že jasné, alebo z tej hyperventilácie máš proste to, že zmenené stavy vedomia. Ja tu volám, že alkalické krče, máš ťažkú hypoxiu, tak áno, máš zmenený stav vedomia. A to telo proste si na to vytvorí rezistenciu, čiže po 3 mesiacoch nemôžeš čakať, že ťa to chytne tak, ako keď to robíš týždeň. Je to ako keby si išla, neviem, do nejakého zábavného parku a ale si proste, že idem na teraz túto experience skúsiť a vlastne čakáš od toho, že... Že za každý to bude také silné, ale vlastne to telo si na to vytvorí rezistenciu, že lebo práve ty robíš ako zmeny v tom dýchaní, ktoré triggerujú ten nervový systém, čiže on sa začne voči tomu obraňovať a vytvorí si proste kompenzačné mechanizmy. Čo práve pri tej hyperventilácii vedie k vyčerpávaniu obličiek, to je spojené s tradičnou čínskou medicínou, že proste hyperventilácia zaťažuje obličky. A to potom môže viesť ďalším ako veciam. Takže je to celé také, že mnoho ľudí, to je proste ten wow efekt, že všetci chcú proste hacky. Teraz sú populárne hacky na všetko. Biohacky. Ja z toho niekedy úplne, že nasratá, že ty kokos. To je na začiatok. Že prečo chceš robiť hacky, keď nerozumieš tomu, že ty môžeš robiť hack, keď už máš proste, že techniku a niečo stereotypne, rozumieš tomu a už to vieš použiť, lenže dneska to ľudia vlastne nevedia ani použiť. Vieš, že on chce hack na to, aby proste sa zrýchlil v tom výkone alebo v tom progrese, či športe alebo hocičom. Ale vlastne nerozumie tomu, že to je skratka, že kam ho tá skratka dostane, lebo ty máš ako keby nejakú mapu, vieš? Že dobre, a teraz keď sa ako keby že vrátime na začiatok, lebo tiež som prešiel nejakým spôsobom povedzme, že 3-4 typmi alebo 5 typmi dýchania, až kým som sa dostal k tebe. A teraz vlastne, ja už by som to možno, že celé aj začal, dneska to máme Danielu Dvorsku. Ja by som ťa definoval ako nejakého človeka, ktorý je terapeut cez dýchanie, ale aj cez telo. A nachádzame sa na Tenerife, na fyzioklinik. Ja som prišiel k tebe s tým, aby som sa naučil dýchať. Áno. A mám za sebou pár nejakých hodín a sedení. Už pri nejakej druhej musím sa priznať, že po 2 hodine, ak som išiel od tebe, si vravím, že dneska sa mi moc nechce, že čo ešte sa tu môžem naučiť. A vlastne to bol pre mňa taký point break, kedy vlastne už sme mali nejaké základy, že aj tú teóriu, aj trošku niečo, že vlastne sme niečo nahlodali, že si ma naskenovala a vlastne prvú hodinu sme mohli naozaj začať, ukázalo vlastne mi, že ako zle a kde dýcham. Len na začiatku v tom, keď ležím. Tým, že teraz napríklad nahrávam tie podcasty, tak vnímam, že niekedy nestíham dýchať, ako si vravila, že najbližšie ťa naučím, keď budeš chodiť a keď budeš rozprávať.
Áno. Takže vlastne vraciame sa späť. A čo by som o tebe ešte povedal, ty sa venuješ potápaniu. Freedivingu. A takisto máš za sebou ako keby nejaký život v iných zemiach, ale nechal by som to na teba. A hej, že ja som vlastne fyzioterapeut. By som sa zaradila ako muskuloskeletálny fyzioterapeut, čo znamená, že vlastne sa venujem hlavne pohybovým terapiám cez cvičenie a dlhé roky už pred covidom som vlastne robila veľa edukačných kurzov v Bratislavskom meditačnom centre Place s mojou kamoškou a kolegyňou Majou Novakovou, ktorá je meditačná učiteľka dlhé roky, je veľmi skúsená a ja som vlastne už vtedy sa chcela dostať ako keby do takého niečoho medzi, že nielen to fyzické telo, ale začať riešiť aj tú mentálnu stránku. A k tým meditáciám som nejak prirodzene inklinovala. A tam to tak sa vyvinulo, že vlastne na tú spoluprácu som potrebovala absolvovať mindfulness kurz, chodila som na meditačné ustrania niekoľkodňové. Takže to bol pre mňa taký ako hlbší nejaký tiež pohľad do tej práce zmyslov, že čo všetko tá hlava si dokáže mi vymyslieť a vlastne to vôbec ako nereflektuje nejakú tú realitu alebo tú skutočnosť. A v tom období práve ja som už vedela, že takou mojou nejakou hlavnou témou, alebo čomu sa chcem venovať v tej fyzioterapii, je dýchanie. Lebo v rámci toho dýchania som sa vlastne dostala k freedivingu. Prvýkrát som bola v Dahabe v Egypte, čo je na Sinaj 2015 alebo 16. Freediving a potápanie je aký rozdiel medzi v tom? Alebo že... No freediving je nádychové potápanie, čiže ja sa nadýchnem na hladine a s tým, čo mám, idem dolu, do hĺbky, popri lane, aj naspäť. Čiže ja sa počas celej doby toho ponoru nenadýchnem nikde, čiže preto ten ponor je relatívne rýchly, lebo ja môžem ísť vlastne dolu x metrov a naspäť, nemusím robiť dekompresné zastávky, nič také, lebo vlastne nedýcham. Čiže ako potápanie ako také, keď sa bavíme o scuba, pri strojom potápaní, tak oni majú proste, dýchajú nejakú zmes plynov, záleží od toho, že do akej hĺbky alebo čomu sa vlastne venujú. Takže oni musia mať dekompresné zastávky a ten ponor je dlhší. Máš za sebou aj toto, že potápala si sa aj s prístrojom? Nie, práve, že ja som asi z mála freediverov, ktorý nikdy neskúšal scuba, že ja som išla rovno do freedivingu. To je niečo, že rovno do freedivingu znamená, že najprv by si mala ísť do... Nie je tam žiadna postupnosť, že nemusíš, ale väčšinou je to také, že ľudia, ktorí už ako majú skúsenosť so scuba divingom, tak ako skôr stretneš tú skupinku tých ľudí, ktorí majú dlhé plutvy a vyzerajú divne a že čo robia. A ja som sa tomu vlastne dostala, by som povedala, takou, že náhodou, vlastne keď som končila magisterské štúdium, tak vtedy som sa vlastne dostala fakt, že prvýkrát do Egypta na dovolenku na 3 týždne, že po masakrálnom období písania diplomky a končenia školy, takže to bola moja taká, že dovolenka a vtedy som sa dostala, fakt, že náhodou mi bol ukázaný freediving. A doteraz si pamätám moju prvú statiku, keď podo mňou plávala rybička a úplne si hovorím, že to je jaký skvelý pocit tej slobody a takého toho prepojenia s tým morom a taký ten silný zážitok takej vnútornej slobody. To je vlastne to, čo mňa v tom freedivingu ako najviac fascinuje. A zároveň je tam práve ten mentálny presah, že freediving je, nechcem povedať, že úplne mentálny šport, ale veľké percento vlastne je toho, že ako ty vieš spracovať ten diskomfort a ten stres, ktorému sa vystavuješ v tej zádrži dýchu. A to mňa veľmi baví a fascinuje, takéto vystavovanie sa vlastne vnútornému nejakému rozhovoru alebo tomu challengeu sama so sebou, že zrazu proste vidíš, že to hovorím, že ako keď máš špinavé okno a si ho umieš a zrazu proste vidíš, čo sa v tebe deje. Ako k sebe pristupuješ. Hej, že tam máš v rámci toho ponoru je veľmi dôležitý manažment, že my tam máme veľa krokov, proste čo kedy máš urobiť a snažíš sa to proste naplnovať, aby ten ponor bol úspešný. Úspešný znamená, že dosiahneš hĺbku, ktorú chceš a je to s dobrým pocitom. Dobre, a to koľko je tá hĺbka a ako dlho tam vydržíš? V hĺbkách sa nastavuje vždycky dopredu. Akože lebo máme 2 roviny freedivingu, že môžeme sa baviť o nejakom rekreačnom, kedy vlastne potápaš do nejakých hĺbok, ktoré nie sú pre teba rizikom. A potom máme ako súťažný freediving, kedy vlastne atleti idú naozaj na nejakú pomyselnú hranu svojho výkonu, čo znamená, že môžu stratiť vedomie pri ceste naspäť. Ale tam je akože o tomto by sme mohli natočiť sa odbračný podcast o freedivingu, lebo je tam naozaj
veľké množstvo aspektov a z môjho pohľadu ako fyzioterapeutky vlastne je to na to fyzické telo najbezpečnejší šport, lebo v podstate ako nejaké svaly alebo kĺby si tam nevieš poškodiť, vieš si poškodiť dýchacie cesty. Vyvrtnúť členov. Hej, ako vieš si urobiť, ako ja som mám za sebou, keď som začínala práve v Egypte, bola som veľmi nadšená a neskúsená a nerozumela som tomu, čo sa so mnou deje, tak som mala nejaké zranenia. Ale inak ako si tam až tak veľmi ublížiť nevieš, pokiaľ fakt počúvaš alebo nasleduješ tú bezpečnosť. Že freediving má veľký vlastne dôraz na bezpečnosť. Lebo ty musíš vedieť zachrániť toho človeka, s ktorým potápaš. Čiže tam sa vytvára veľmi silný body systém. Je to veľa o dôvere, lebo ja tomu človeku, ktorý vlastne na mňa dáva pozor, musím naozaj dôverovať, že je schopný ma zachrániť. Takže koľko ideš do akej hĺbky plus minus, že keď ideš bežne si a ako dlho vydržíš pod vodou? Tak bežná rýchlosť ponoruje meter za sekundu. Čiže že ideš s lanom, alebo ešte... Máme 4 disciplíny, čiže ja mám ako na hladine bojku, z ktorej ide vodiace lano, na konci ktorého je závaží. To závaží sa nastavuje podľa tej disciplíny, ktorú chceš robiť, ale vlastne máš toto. Ten celý setup je väčšinou upnutý o nejakej ďalší, buď surface line, alebo mooringové lano, aby si proste nedriftoval v tom oceáne, aj keď ako na niektorých lokalitách sa potápa aj takto. Čiže môžeš mať bojku, môžeš mať loď, z ktorej máš lano, je tam ako viacero možností, môžeš mať taký plávajúci pontón ako platformu. A tie disciplíny sú, že ja sa môžem buď priťahovať, ručkovať, čo sa volá free immersion, čiže vlastne idem len rukami, silou rúk. Potom idem s 2 plutvami, čo sú bifiny, čiže kopem. Potom mám monoplutvu, čiže veľký taký delfínový pohyb. A ešte je no fins, kedy vlastne ideš ako keby prsia. Takže koľko vydržíš pod hladinou? A ako ideš hlboko? Pod hladinou ako dynamicky, záleží od toho ponoru, že na hladine, keď sa robí statické apnoe, tak tam mám 4,5 minúty zádrž dýchu, čo je taký ako v podstate štandardná dĺžka, že nie je to... Okay. Už je to trochu za nejakým limitom nejakého komfortu, ale v podstate každý človek, keby som ti urobila tu nejaký prípravu na ponor, aby sme sa tomu venovali nejakých 20 minút. Takže za 20 minút sa vieš ako keby tak rozdýchať plus minút. No ja to viem urobiť za 3 minúty. To vieš rýchlejšie urobiť. Ale ako pre začiatočníka, že keď... Takže ja by som napríklad dokázal ako rýchlo sa navýchnúť tak, aby sa držal 2 minúty. No hneď, ako po tých 20 minútach, keby sme sa tomu venovali, tak akože 2 minúty vieš urobiť. Tá kapacita je taká, hej, že by som 2 minúty. To o tej kapacite až tak nie, to je o tej mentálnej stránke, ako sa vieš uvoľniť a zvládnuť ten diskomfort. Lebo ako zadržať dých na minútu 30 vie každý. Ako, pokiaľ nemáš naozaj že nejakú výraznú poruchu dýchania, nemáš nejaké panické a také ťažké a proste nejakú bolesť, hej, že niečo, čo by ťa výrazne vyrušovalo. No a ako si sa dostala potom, si bola v Egypte, začala si potápať a teraz si kde? A čomu sa tu venuješ? Teraz som na Tenerife, lebo ja som vlastne do Egypta pred covidom odišla. Pôvodne to mal byť sabatikál na 4 mesiace, boli z toho skoro 3 roky v rámci covidu a všetkého, čiže ja som sa tam venovala najviac potápaniu, že tam som naozaj trénovala. A potápala som 4-krát do týždňa, niekedy aj viacej. Popri tom som stále pracovala ako fyzioterapeut v miestnom wellbeing center. Takže som vlastne stále bola fyzioterapeut, ale mala som viacej takú expatskú komunitku. Bolo to veľmi zaujímavé v zmysle toho, že som pracovala s ľuďmi, ktorí sú nomádi, že oni všetci proste cestujú okolo sveta, čiže majú inak nastavené aj čo sa zmysle týka nejakej práce sám so sebou, zodpovednosť, proste komunikácia. Takže to bol taký celkom zaujímavý switch z takého normálneho človeka, ktorý chodí 5-krát do týždňa do práce, má rodinu, povinnosti, hypotéku a všetky tieto stresy. Tak zrazu to boli ľudia, ktorí ako žijú pol roka niekde, 3 mesiace niekde a proste si cestujú a riešia ako keby úplne iné veci. Takže to bolo vidno veľa aj v tej terapii, že som proste riešila viac aj nejakú emočnú stránku a nejaký mindset. Chcel si sa tam hľadať? Alebo teda už si tam bola a už si potom... Ja som tam cestovala pravidelne od toho 2015 a vlastne som inklinovala k tomu, že mňa vždycky nebavilo to, že musím čakať na to, aby som išla potápať. Čiže ja som sa vlastne chcela dostať na miesto, kde môžem potápať celoročne a nemusím za tým cestovať. Že môžeme to mať ako keby takto, že proste vyjdeš von. A to bol Egypt, alebo to je tu? To bol Egypt, lenže Egypt tým, že je to výrazne iné miesto kultúrne, tak ten život tam, hlavne toto bolo maličké mesto, volá sa to Dahab, je to taká ako meka freedivingu, lebo je tam Blue Hole, kde vlastne chodí veľká komunita freediverov, hlavne z Európy, ale z celého sveta trénovať, takže ja som tam išla aj s tým, že som chcela sa ísť učiť od ľudí proste z celého sveta,
že stretnúť proste, lebo tam naozaj môžeš stretnúť svetových rekordérov, proste profesionálov, takže ja som tam išla za týmto, že dostať sa vlastne k ním, rozprávať sa s nimi, mať ich pohľad a získať informácie, že proste rozšíriť. Čo ťa potom priviedlo sem? Sem ma priviedol môj priateľ. On je Španiel? Nie, on je Brazílčan. Okay. A my sme sa stretli v Dahabe a on tu predtým už vlastne nejakú dobu žil, takže my keď už sme zvažovali odchod z Dahabu, tak on prišiel s tým, že pôjdeme na Tenerife, že on to tu pozná, lebo tu je vlastne jedno z mála miest, kde vieš potapať celoročne. A vieš tu mať normálny život v zmysle toho, že vieš si kúpiť veci, máš pitnú vodu, máš stabilnú elektriku. V Egypte je to proste tak, že všetko máš na dobíjaciu kartu a častokrát sa stane to, že proste nemáš elektriku, internet, tým pádom nemáš vodu. Takže tam to bolo veľa o tom survival, že proste riešiš základné veci stále dokola, čo ako pri dĺžke 2,5 roka a viacej je veľmi náročné psychicky. A plus ako celý ten kontrast kultúry, že to je chudobné miesto, proste tí ľudia tam riešia iné veci, inak sú na to nastavení, takže to bolo celé také veľmi náročné. A teraz vlastne tu na klinike, nachádzame sa na fyzioklinike? Na fyzioklinike, vlastne ja som sa sem dostala náhodou, že ja som sa stretla s Tomášom a s Ninou minulý rok, alebo možno aj minulý rok a pol, možno nejak tak, dozadu a som vlastne vtedy hľadala nejaké, kde ja sa tu uplatním, lebo moja španielčina nie je na takom leveli ako angličtina, čo tu ako reálne je trochu problém pracovne. A ja som si vlastne vtedy veľmi sadla s Tomášom aj s Ninou práve s tým prístupom, že sú práve takí otvorení rôznym prístupom, že nemajú proste takéto, že musíš robiť takto, toto je naše a toto robíme, ale majú práve taký veľmi otvorený prístup, čo mne vyhovuje, lebo ja veľmi rada ako kombinujem práve to, čo robím, že nemám rada stereotyp v práci, čiže mne aj vyhovuje tu, že tu práve budeme robiť a robíme kempy, lebo ja veľmi rada robím práve edukáciu, tým, že už predtým som robila veľa kurzov, či už dýchanie, chôdza, pánvovedno proste, alebo aj meditačný set proste pre tých meditujúcich. A ja som zistila, že toto ma fakt baví, že tá edukácia tej ľudskej spoločnosti a ľudí, že to mi dáva taký to nabitie toho, že v rámci tej terapie nie je toľko miesta na to, aby som im mohla vysvetľovať tie súvislosti. A v rámci tých vlastne kurzov alebo tých kempov tam ten priestor na to je, že ísť naozaj do hĺbky. Lebo ja som tiež prišla na to, že v rámci tej fyzioterapie, pokiaľ nejdem do hĺbky, že naozaj ten človek nepochopí tie súvislosti. Kde to pramení a že vlastne... Áno, aj tú hodnotu toho cvičenia, aj to porozumenie tomu, že prečo ten cvik vlastne má robiť, ako to funguje, ako sa pri tom môže cítiť, že nie je to len také repetitívne opakovanie nejakého pohybu, nejakého cviku so zamerom len zbavenia sa bolesti, ale že je tam za tým práve už aj nejaký ten psychologický aspekt toho, že ako pristupujem k sebe, keď ten cvik neviem urobiť, čo sa tam vo mne odohráva, že či som na seba prísna, keď proste mi to nejde, alebo ma to nejako rozrušuje. Vieš? Čiže už taký ako ten hlbší aspekt, čo ja som sa zase k tomuto dostala cez prax jogy, lebo ja aj dlhé roky praxujem aštangu, aj keď teraz je to, by som povedala. Je niečo, čo nerobíš? To je dobrá otázka. ITVC v rámci tela človeka, ale nie. Je veľa vecí, čo nerobím. Akože už som sa tak vyprofilovala, že už paradoxne neskúšam až tak veľa nových vecí, lebo na to nemám čas. Prehlbuješ skôr to, čo... Áno, a prehlbujem to, čo robím. Čiže ja som práve dlho aj v joge, jogovej komunite a cez to vlastne tá prax je práve o tom prežitku toho tela a tej mysle, čo mne ako dáva taký ako aspekt tej psychohygieny. Že nie je to len proste, že dám si sluchatka a idem do gymu, čo je tiež fajn, hovorím, že je to zlé, je to v poriadku. Ale pre mňa ako introverta je dôležitý čas samého so sebou. Ja proste mám rada ľudí, pracujem s ľuďmi, baví ma to, ale na druhej strane ma to dokáže veľmi vyčerpať. Takže ja práve hľadám takú tú samotu, čo je práve aj freediving, že ja keď som sa proste ponurila na začiatku, tak si hovorím, že to je tak skvelé, tu je ticho a nikto na mňa nemôže rozprávať. Takže to je... A na tých kempoch alebo na tom niečom, čo tu môže človek zažiť, je to... Môžem to chápať tak, že príde sem niekto na Tenerife a dohodne si na fyzioklinik nejaký kemp, ide sem napríklad týždeň hrať golf a popri tom sa naučí. Áno, popri tom my mu vlastne spravíme celý program, taký komplexný prístup k tomu, že aby vlastne on sa dokázal aj zlepšiť v tej aktivite, či už je to golf, alebo behanie, alebo
nejaká iná aktivita, že budeme robiť aj hajkovacie vlastne ako na chôdzu, budeme mať práve jogový retreat, bude aj bežecký. Takže ako je tam nejaká tá nosná téma, ale v rámci toho vlastne sa bude riešiť všetko okolo. Čiže aj nejaká tá technika toho prevedenia, aj nejaké nastavenie, že ako to potom ten človek môže zaradiť do bežného života, že čo môže robiť v bežnom dni. Takže je to vlastne taký veľmi komplexný prístup, ktorý mne dáva veľký zmysel. Že vlastne začať sa už na to pozerať aj z toho pohľadu, že tým ľuďom pomôcť, lebo dneska s tým pretlakom informácií väčšina ľudí hovorí, že nevedia, čo majú robiť. Že je taký pretlak, lebo všetci ti povedia, že urob 5 minút toto, 5 minút toto. No. Ja už som od teba na 20 minútach. Už som 20 minút. Ale keď si potom zrátaš, že všetky tieto veci, čo by si v tom dni mal spraviť, tak to reálne zabere niekoľko hodín. Čiže naučiť sa to robiť vlastne efektívne aj v tom dni. V tom bežnom, áno. To cítim, ja vlastne, ty si mi ukázala, že ako nesprávne dýcham, alebo kde mám slabé stránky. A teraz vlastne ako naspäť to začínam trénovať, cítim to už, či už pri golfe, alebo už si viacej uvedomujem to, čo robím zle. Že vlastne ako niekedy nestíham dýchať, ako vyduchujem, tak ako keby, že vlastne som si myslel, že raz za čas vydýchnem a že vlastne je to v poriadku, lebo mám nejaký tlak na sebe a tým ho uvoľním. Ale vlastne toto sa dá odstrániť tým správnym dýchaním. Áno, lebo správne dýchanie je... Takto, ako ja nemám rada o označovanie, že správne alebo zdravé dýchanie, lebo je to trošku také, že ako keby smerujeme k nejakej ideálnej predstave a tá ideálna predstava nefunguje v bežnom živote, lebo vlastne my sme pod vplyvom veľkého množstva informácií, takže za mňa ako definícia zdravého dýchania je vlastne to, že má adekvátne reagovať na to, čo ja robím a ako sa cítim a čo vlastne prežívam. Lebo na dýchanie môžeme pozerať cez 3 také úrovne, čiže je tá mechanika, to ako reálne pracuje to telo, ako sa aktivujú svaly, ako sa dokážu otvárať tie pľúca vďaka bránici a medzirebrovným svalom. Potom je tam fyziologický aspekt, čiže to, ako žijem, koľko kávy vypijem, koľko alkoholu vypijem, ako spím. To má tiež na to vlastne vplyv. A potom je tam vlastne náš samotný subjektívny spôsob prežívania, že čo sme vlastne, aké mali skúsenosti, emócie. Traumy. Čiže toto všetko vplýva na to, že ako ja vlastne dýcham a to dýchanie sa v tom živote bude menej, lebo inak budem dýchať, keď som proste mladá, výkonná, robím nejaký šport, inak budem dýchať, keď... Keď vlastne toto dýchanie odzrkadľuje aktuálne nejaké životné situácie. Čiže to dýchanie by malo vlastne vždycky korešpondovať s tvojimi nárokmi. Takže iba sa vlastne dokáže sa naučiť dýchať nejakým jedným spôsobom a keď si v nejakých životných situáciách, tak by to malo byť ako tvoje uzemnenie, že sa tam vieš vrátiť a z toho vychádzať, alebo ho prispôsobuješ tomu životu. To dýchanie má adekvátne reagovať na to, čo žiješ a naplňať tie potreby toho, čo aktuálne potrebuješ. Čiže ono to není tak, že ty sa naučíš teraz bránične, kľudne dýchať a budeš sa do toho nútiť v situáciách, kedy si pod stresom, si v reálnom ohrození a ty si budeš hovoriť, teraz mám dýchať bránične, lebo ma to tak naučil. To je blbosť, to je kontraproduktívne, keď sa s tým naozaj môžeš tak vystresovať, že dosiahneš panický atak. Už len tým, že budeš vlastne hovoriť, lebo dýchanie je unikátne v tom, že ho vieme riadiť aj vedome. Odkiaľ začnem iba úplne na začiatku, že ako je vlastne, aká je história dýchania? Ktoré organizmy už prvé? Ako to začalo evolučne vlastne? Čo bolo prvé? Čo bolo prvé? No tak ako na začiatku úplne tá bránica nebola definovaná ako sval, bola to len nejaká blana a tým, že sme sa vertikalizovali, tak z pohľadu nejakej postúry a mechaniky sa bránica potrebovala tiež uspôsobiť a má vlastne priečne pruhované svalstvo vlákna a má aj hladkú svalovinu. A to je vlastne tá hladká svalovina je o tom, že my nemusíme rozmýšľať nad tým, že teraz sedíš a nerozmýšľaš nad tým, ako dýcháš a dýcháš. Čiže je to akoby automatický proces, ktorý zabezpečuje práve to, aby sme mali prísun kyslíka, aby sa dostával oxidu uhličitý a iné splodiny von alebo nečistoty. A tým sa vlastne reguluje pH a reguluje sa celá homeostáza. Takže sa nám to automaticky nejako nakodilo do toho života, do toho tela a tak ďalej. A nejaké prvé organizmy, ktoré už dýchali, to už vlastne bolo od začiatku, nie? Že vlastne čo bolo prvé, nádych alebo výdych? Tak z pohľadu nejakého tréningu alebo aj nejakých pranajam začínaš vždycky výdychom, aby si vlastne ako keby dal preč to, čo máš v sebe, či už v tých plúcach alebo aj nejakým takým upokojením. A začínaš vlastne s novým nádychom. Ale vždycky prvý je ten výdych.
Vo všeobecnosti aj ja som si vlastne robila kurz s novozelandskou klinikou Bradcliffe Breathing Method, špecializáciu na poruchy dýchacieho vzoru a oni majú veľmi krásne moto When in doubt, breathe out. Takže keď akože si v nejakej pochybnosti alebo nevieš, čo sa deje, tak proste vydýchni. Lebo my práve dneska nevydychujeme. Že všetci viac menej zadržiavame ten dých, lebo sme v nejakom strese, v nejakom napätí, únave, čomkoľvek nejakom emočnom proste tlaku a to vedie k tomu, že ten dých sa môže proste zaseknúť. Alebo robíme príliš veľa športu, proste príliš veľa aktivít. Takže to vydychovanie je taký ako... A aký je teraz trend, aktuálny trend? Že vlastne ja som nejak možno poznamenal, alebo ja som to nejako trafil skrz knihu Dých. Áno. Kde vlastne kde vlastne celé to nejaké moje vnímanie toho dýchania sa zmenilo a shiftlo skrz to, že viacej vydychovať a viacej oxidu uhličitého. Je to znova iba nejaký trend, ako si vravala, že bolo nejaké vegánstvo a tak ďalej, že my spoločne sme teraz robili to vydychovanie a nadýchovanie, že vlastne mám problém, keď mám vyššiu hladinu oxidu uhličitého. To znamená, dostávam sa do nejakej stresovej situácie. Pamätám si, že vlastne oni tam vysvetľovali veľa, že ten oxid uhličitý vlastne ti aktivuje nejaké ako keby... Ja som to chápal tak, že keď ráno skočím do ľadovej vody, čo som robil, že som otužoval, vždycky prvú vec, keď som sa rozcvičil, bola kaďa na terase, tak som si zdvihol nejakú hladinu stresu a počas toho dňa vlastne to, čo sa mi už dialo, tak už ma tam nevedelo dať a bol som vo väčšom kľude. Toto je niečo podobné, že keď mám nejakú vyššiu dávku oxidu uhličitého v sebe, že si ho sám nadýcham, dajme tomu počas toho dňa, alebo tak, že si ho nejako zvýšim, že niečo prekonám počas toho dňa, tak sa potom ako keby, že cítim lepšie, ľahšie, alebo šťastnejšie. Zaujímavá otázka, ako by som ti na to nejako odpovedala, aby to nebolo zase dlhé. Ľudský. Oxid uhličitý je dôležitý preto, aby sme my vlastne dokázali to v tom tele fungovať, lebo on nie je len ako odpad, on je vlastne ako transportér. Aj pomáha vlastne kyslíku sa dostať do tkaniva, lebo my máme vlastne sa to volá, že Bohrov efekt, čo je vlastne väzba kyslíka na hemoglobín, krvné farbivo. A keď tam nie je ten oxid uhličitý, tak keď to poviem veľmi jednoducho, tak on sa ten kyslík nemá s čím vymeniť na tej červenej krvinke, takže ten kyslík zostáva naviazaný na to červené farbivo oveľa silnejšie. To je vlastne ten Bohrov efekt. Čiže čím menej máš oxidu uhličitého, tým silnejšia bude väzba kyslíka na hemoglobín. Tým pádom ty môžeš mať reálne saturáciu 100%, ale ten kyslík sa nebude dostávať do svalov. Čo bude viesť k tomu, že ty môžeš pociťovať únavu, zvýšené napätie, brain fog a všetky tieto veci. Lebo práve ten oxid uhličitý podporuje aj to, aby vlastne krv sa dostávala aj do mozgu. Takže tu promujeme vlastne teraz oxid uhličitý. Áno, oxid uhličitý je dôležitý spolu s inými ako ešte plynmi. Čiže nie je to len o tom, že je to vlastne len odpad. Častokrát sa na to pozeralo, že je to niečo, čo vlastne z toho tela potrebujeme dostať. Ale reálne my ako telo má oveľa viac receptorov na vnímanie práve zmeny hladiny oxidu uhličitého, že ten kyslík je relatívne stabilný, že tam vlastne tá saturácia toho kyslíka klesá postupne, že ako není v bežnom živote sa ti nestane, že by si proste z tých 98% zrazu sa dostal na 80 alebo nižšie. Ale ten oxid uhličitý ty vieš vydýchať kľudne za minútu. Keď budeš mať nadmerné dýchanie, začneš dýchať ústami, tak kľudne ho vieš veľmi dropnúť. A my na to vlastne máme veľa potom senzorických receptorov, čiže mechanoreceptory. To znamená, že ako keby, že vydýcháš ten oxid uhličitý a máš len kyslík. Áno. Okay. A to vedie potom k tomu, že ty vlastne strácaš šumenie v ušiach tam môže byť, zmena zorného pola, že cítiš ako keby, že sa ti zužuje, brnenie v prstoch, čiže nastáva ti tam vlastne hypoxia. A to potom vlastne je presne to, že tú hypoxiu môžeš mať, aj keď ten kyslík tam je, lebo on sa nedostane do toho tkaniva a ty začneš cítiť to brnenie. Ľudia môžu mať chladné ruky, nepredkrvenie končatín. A všetky tieto vlastne veci sú ako keby symptómom a nemusíš mať akože silné tie príznaky, lebo práve poruchy dýchania sú veľmi špecifické v tom, že to nie je, že ty v každom jednom nádychu a výdychu proste máš nejakú poruchu, ale presne, že raz za čas robíš, že raz za čas proste sa tam niečo udeje a nemusíš ani toto mať. Môže tam byť niečo úplne iné a to vlastne z dlhodobého hľadiska vedie k tomu, že ty budeš mať inú aktivitu nervového systému, čo sa týka úrovne parasympatikus, sympatikus. Budeš mať iné napätie svalov. Okay. Budeš mať iný
priebeh trávenia, vylučovania. Takže napríklad v tom nejakom chápaní povedzme energetického nastavenia, lebo to ma tiež zaujíma, ako keby, že ty si myslím, že jeden tiež z ľudí, ktorý chápe alebo respektíve rozmýšľa v pojmoch energia, frekvencia, vibrácia, že vlastne čo to je. Takže keď vlastne zle dýchame, alebo teda máme nejakú poruchu dýchania, tak aj vyžarujeme vlastne nejakú energiu, ktorá sa nám v tom nejako ako kebyže zrkadlí. Napríklad, keď ja som v nejakom sympatickom, to znamená v tom nastavení do toho boja, lebo som, ako ty si ma definovala, že som proste napnutý, tak tým dýchaním sa uvoľním, tým pádom aj tú energiu dávam vonku zo seba, tú pohodovú, ktorá sa mi potom vracia. A keď teraz máme napríklad nejaké... Určite to ovplyvní to, ako ty aj reálne vnímaš seba samého v kontexte v situácii, ktoré sa ti deje, lebo to veľmi ovplyvňuje tvoju schopnosť rozhodovania a vyhodnocovania. Lebo inak budeš sa rozhodovať, keď si práve v tom sympatiku, čo je vlastne bojuj, uteč, zmrzni, alebo budeš parasympatiku, ktorý je vlastne ti aj dáva možnosť ako keby takého nadhľadu. Lebo čo sa týka v rámci riadenia dýchania, tak my máme predĺženú miechu, čo je plazí mozog. A to je vlastne všetko automaticky. Plazí mozog sa mi páči. To je historicky to znie. Hej, to je predĺžená miecha. Tam je respiračné centrum a to je vlastne to, že my to dýchanie nemusíme až tak riešiť. Hej, a deje sa to automaticky. A potom máme cicavčí, mammal brain, limbický systém, kde máš vlastne všetky informácie, skúsenosti, emócie, čo si zažil. A to je jasné, že to... A potom máš neokortex, čo ti vlastne dáva už formu nejakej vyššej kognitívnej aktivity, abstrakcie, učenie jazykov, plánovanie. No a vlastne tieto tri všetky ako keby tiež vplývajú na to, ako dýcháš a práve tá stredná časť, ten cicavčí mozog, môže urobiť to, že ti vlastne zmení to dýchanie bez ohľadu na to, či ty máš reálne potrebu na základe nejakej tej skúsenosti, čo sa volá stresová pamäť. Že to je práve aj pri traume, že je to, najčastejšie to vysvetľujem na tom, že keď si malý a dostaneš sa do situácie, že napríklad zaútočí na teba pes. A nemusíte ani pokúsiť, ani nič, ale ty si proste prejdeš tým strachom a tým rozptýlením toho, že naozaj sa tam mohlo niečo stať, alebo proste čokoľvek iné. Napríklad ja keď som mala 7 rokov, ma zrazilo auto. Nebolo to nič vážne, nemala som nič zlomené, ale dlho potom som mala vždycky ten zásek pri prechode cesty. Že proste som tam vnímala to, že to telo ide do veľkého vypätia, preto, lebo som si to pamätala, tú skúsenosť. A to je vlastne tá amygdala, ktorá spúšťa na základe tých spomienok tú reakciu. Ale pritom tam nešlo žiadne auto, nebola som v žiadnom ohrození, ale práve tým, že to bol ten prechod, lebo to bol... Tam máš ten program. Áno. Že bola tam tá spomienka a to je práve to, čo ti bude potom ovplyvňovať to rozhodovanie. To, čo som ako sa tak veľkým oblúkom vrátne. Presne si ako keby odpovedal aj moju ďalšiu otázku, lebo som sa spýtať, že ak je nejaké dieťa, kedy sa začne kaziť? Kedy vlastne ako keby začne možno mať nejaké prvé veci a to sú možno tieto prvé podvedomé traumy, že to vlastne ešte vedomo nevníma, nie? A že ja neviem, matka... Ako rozumiem, čo chceš, len... Mne sa v tomto zmenil ten uhol pohľadu, že ja už sa nepozerám na veľa vecí, že kedy sa niečo začne kaziť. Lebo ono to kazanie, alebo také tá dysfunkcia môže byť len nejaký dočasný stav. A väčšinou je to vlastne o tom, že tam nie je naplnenie tých potrieb. To, čo vlastne stále hovorím pri tom dýchaní, že má naplňať tie potreby. Áno. Hej? A keď vlastne tam nie je to naplnenie tých potrieb, že tebe sa niečo stane a necítiš sa byť vypočutý, prijatý, nie je tam nikto, kto by ti vytvoril bezpečný priestor, tak jasné, že to v tebe zostane a potom to môže byť naozaj, že dlhé roky a ty si vlastne presne vytvoríš nejaký program, na ktorom funguješ a reaguješ. Čiže ty vlastne už nereaguješ z toho ako keby začiatočného nejakého bodu, ale už reaguješ niečo iné. To je takisto aj v tele pri svaloch, že my, keď máme zmenené napätie, tak ten sval už nereaguje z toho, ako keby základného nejakého normálneho tonusu, ale už máš hypertonus, čiže on už má potom malú škálu ako keby reakcie. Ja to ľuďom aj vysvetľujem, že máš ako keby kratšiu zápalnú šnúru. Že keď už si ako dlhodobo v strese, preťažený, vyčerpaný, tak na nejakú blbosť, že proste, ja neviem, veľa teba niekto zakričí, alebo sa niečo stane, tak keď si v kľude a vyvážený, tak ťa to vôbec nerozhodí a povieš si, že OK. Ale keď už si ako keby v nejakom podráždení, v nejakej tenzii, tak zrazu proste na to zareaguješ výbuchom. Chápem. OK. Takže to sa stáva aj mnoho rodičom, keď majú malé deti, nespia. A si to potom spätne vyčítajú, že reagoval prehnane alebo niečo. Častokrát je to vlastne o tom, že oni naozaj sú v takom vyčerpaní a preťažení, že tá reakcia je vlastne adekvátna, lebo on už chudák je proste tak
prestimulovaný. Prišlo si to dieťa to tu zobrať. Proste to ty má zažiť. Čo sa dá tým pádom napríklad v tom dýchaní, ako keby, že až ako hlboko vieš ísť možno a vyhrabať tú traumu? Vieš napríklad mne si vysvetľovala, že môže sa mi diať, že budem mať možno, že pocit nejakej úzkosti, že sa budem viacej dostávať do toho stavu, ktorý sa naučím zvládať. A tým ho vlastne uvoľním, že vlastne aj to dýchanie ide musíš cez to prejsť, cez tú traumu, že vlastne ak chceš niečo vyliečiť, tak asi by si mohla možno pomaličky to nejako ako keby... Tam sa potrebuješ naučiť vlastne už nejaké mechanizmy aj na to, ja som povedala detekovanie alebo rozlišovanie toho, že kedy vlastne nastáva ten trigger. A na to sú práve techniky v rámci toho dýchania, to sa veľa pracuje aj s relaxáciou. Alebo keď chceš obnoviť prirodzený vzorec dýchania, tak potrebuješ už aj pracovať s napätím tela, vedieť sa upokojiť, uvoľniť a vedieť relaxovať. Ako to znie ako taká nejaká vec, že však čo, prídem domov, sadnem si na gauč, relaxujem. Ale dneska práve tým preťažením našich zmyslov a nervovej sústavy z proste sociálne siete, brutálne množstvo informácií, tá kognitívna stránka dostáva strašne zavrať, tak my vlastne nevieme oddychovať. Hej, že to už dneska, ja to vnímam ako taký ďalší trend, že už sa viacej hovorí práve, že to bol trend nervus vagus, stimulácia nervu vagu, lebo ten je práve buľdivý nerv, napojený na parasympatikus, ktorý práve podporuje relaxáciu. Takže my vlastne už dneska potrebujeme ako keby začať riešiť práve to, aby sme sa dostali do toho stavu, že sa reálne aj nudíme. Lebo mnoho ľudí si to nedržali. Stimulovaní sme asi tým. Alebo to je vlastne aj takouto honbou za tým výkonom, lebo vlastne sme ako keby spoločnosť sa dostali do toho, že vlastne chceme viacej a stále a konštantne a lineárne. A je tam veľmi málo vlastne takého toho, že spočinutie, uvoľnenie. Vieš, že mnoho ľudí proste celý rok ako keby tlačí a potom má tam 2 týždne dovolenky, kedy si myslí, že si oddychne a dobije baterky, väčšinou ich to položí, sekne ich, sú chorí. Neviem, čo všetko sa stane. Telo sa uvoľní vlastne tak, že... Áno, že ide vlastne do tej regenerácie, ktorú mu ten rok odopieraš, lebo si vlastne stále v tom strese. A to vlastne potom vedie k takým už dneska tým civilizačným, autoimunitným proste veciam, ktoré sa dejú práve z toho preťaženia. Toho vlastne stále v tej tenzii, ako keby, takže naspäť zase k tomu dýchaniu, proste naspäť. Je to jedna z foriem, lebo niekto môže nájsť tú formu vo športe. Vieš, že byť vonku proste ako za mňa ako vonkajší environment, že tráviť čas v prírode je práve veľmi dobrý stimulát na to, aby si vlastne prirodzene obnovil to dýchanie bez toho, aby si nad tým musel reálne rozmýšľať. Myslím, že toto bola taká jedna z pozitívnych vecí korony, že vlastne ľudia viacej išli von, akože mne samotnému mi to vlastne dalo toto byť sám, naučiť sa byť sám, ísť von. Áno, niekomu to pomohlo, niekomu to mohlo zhoršiť práve ten stav úzkosti a nejakých depresí alebo nejakých takýchto vecí. Lebo práve vystaviť sa tomu, že sám so sebou je niekedy veľmi náročné. Takže ako začať vlastne si aj uvedomovať, že čo sa s tebou deje. Začať aj to, že zrazu máš presne na to čas. Čiže aj mnoho ľudí vlastne má také unikové mechanizmy v tom živote, že utekajú pred sebou. Áno. A až ich to niekde dobehne, mne sa to veľmi páčilo, alebo páči pozorovať, lebo ja tým, že robím fyzioterapiu, ja neviem, 15 rokov asi už, neviem. Mám 35, skončila som školu 21, čiže tých 14 rokov nejako. Tak tam som krásne videla takú tú evolúciu toho, že z začiatku vlastne ľudia mali zranenie a riešili to takým, že čo najrýchlejšie to fixnúť a pokračovať vlastne v tom kolečku. A postupne sa to začalo meniť tak, že už vnímali to zranenie ako nejakú stopku, že áno, potrebujem sa zastaviť a vyriešiť si niečo v živote. Ja verím, že to tak majú všetci, lebo neviem celú populáciu, že ja pracujem s nejakou proste selektívnou vzorkou, ktorá príde ku mne a ešte ja si tých vlastne klientov ako na základe toho, kto som ja, tak ich vlastne selektujem, čiže ja tiež pracujem ako keby len s nejakou malou bublinkou celej populácie, čiže každý to má nejako inak, ale... Asi aj nedá generalizovať na všetko. Aj preto sú dneska vlastne strašne v popredí evidence-based medicine a veľa výskumov, lebo práve ti to dáva tú možnosť, že trošku vidíš ako keby to širšie spektrum, lebo tie výskumy už sa robia proste na širokej populácii, takže dá sa tam ako keby validovať to, že či to funguje pre všetkých, alebo je to len naozaj nejaká tvoja, alebo teda moja skúsenosť tej praxe. V rámci, my sme začali ten rozhovor ohľadom, jedna otázka si tým zarezonovala, že tam sa spustila a to bolo holotropné dýchanie.
ako keby ten pohľad. Mňa by zaujímalo aj, že tvoj pohľad na to, že ty keď napríklad sa pozrieš na mňa, lebo to je asi jedna z takých okruhov toho podcastu, že vlastne ako ty vnímaš, že ja ako fotograf ťa nejako naskenujem, niečo vidím, niečo má ako keby, že tá pracovná deformácia ma proste nepustí. Ty vidíš toho človeka a vidíš, že zle dýcha a máš takýto sken, pozeráš sa takto na svet alebo na ľudí? Naučila som sa to dosť vypínať v súkromnom živote, aby som vlastne nebola frustrovaná z toho, že vidím, že všetci sa hýbu zle. Dívaš len ako keby na tú, chápem, že sa... Ako to bol tiež proces, lebo na začiatku som bola veľmi namotivovaný fyzioterapeut a vtedy sa aj učíš vlastne tú diagnostiku a takéto videnie tých vlastne chýb alebo tých pohybových prejavov. Takže áno, je tam... A je to tak silné, že vlastne keď aj kráčam po ulici, tak stále ma to ako zaujíma, že čo mňa zaujíma na človeku je to, že tam niečo nesedí. A je to proste automaticky. Hej? Ale už som sa naučila vlastne do veľkej miery to vypnúť a aj keď to zaregistrujem, tak vlastne nejdem do tej slučky, že začnem ho hodnotiť. Lebo vlastne nie som v práci, tak prečo by som to robila? Ale to bol ako taký dlhší proces práve takej tej práce so sebou aj v rámci tej meditácie, že aby som si aj ja vedela povedať, že áno, pracovne som fyzioterapeut, ale to nie je to, kým som, že to je proste moja práca. Takže snažím sa to oddelovať, že môj súkromný život a pracovný, lebo keď som to neoddelovala, tak som bola vlastne veľmi frustrovaná z toho, že to vidíš stále. Vieš, čiže potom som nadobudala pocit, že Pane Bože, nikto sa nevie hýbať a všetci to robia. Vieš, takéto hodnotenie negatívne, ktoré vlastne zahlcovalo mňa. Vieš, že ja som len z toho sa cítila zle a to proste, ja sa nechcem žiť. Išla si cez meditáciu z tohto? Lebo ja mám napríklad to, že mňa zase ako keby priťahuje to pekné. Že ako keby stále hľadám niečo, že vlastne kde by sa to dalo urobiť, tým, že v tej fotografii a častokrát som bol kde to mám proste urobiť, ako aj tu dnes, že vlastne dobre, tak čo, kam, ako idem to spraviť. A potom to vlastne mám samozrejme na veci aj ľudí, že vlastne vždycky hľadám to pekné, že tu je proste niečo pekné. Toto máš pravdu, že mňa vyrušujú dve veci, že to, keď to niekomu nefunguje, najčastejšie v tej chôdzi, ale potom viem veľmi oceniť, že keď sa niekto hýbe pekne, vieš, že to proste ladí. To je pre mňa také, že že to tak dobre vyzerá. A to je presne to, čo aj ľudia vnímajú, že keď ty proste máš to telo v súlade, aj tú hlavu, a hýbeš sa, tak ti proste hovoria, že ako pekne vyzeráš, vieš, a všetky tieto veci, že aj tým ostatným ľuďom to robí dobre. Vieš, ako keď je tam niekto proste takto napnutý, zamračený, tak rovno nálepka. Presne, ako keby asi si to aj ja na sebe liečím, alebo nejakým spôsobom aj na základe toho, že som spoza tej kamery šiel dopredu, že som sa prestal nálepkovať, že som sa stále prestal akože nejakým spôsobom na seba tlačiť a tým pádom už nenálepkujem ani tých ľudí. Že proste chápem, že možno si niečím prechádza. Teraz máme susedu, ktorá fajčí non-stop a sme nad ňou, takže sme jak digestor, že to ide presne cez nás. A viem, že dobre, idem tam tou láskou, chápem ťa, niečím si prechádzať, musí to kompenzovať, ako keby, že a to ma tlačí, ale zase niekde, že dobre, urob niečo, zamakaj, urob si vlastný dom, tam budeš bez súkromie, že zase nejaká iná... komfort a bez toho, aby si musel proste sa nervačiť alebo rozčulovať na tých ľuďoch okolo teba, jasné. Takže... To je presne ten aspekt, že toho balansovania, alebo to bolo pre mňa presne v Egypte, že mne ten freediving dlho vlastne saturoval takú tú vnútornú hodnotu a vybalansoval ten život na tej suši. Lebo tam pod vodou máš krásny podmorský svet, plno rybičiek, proste je to úžasné tej vidieť tie koraly a tie farby a je tá voda teplá a je to všetko super a máš tam skvelú komunitu ľudí. A potom máš tú súš, kde je len piesok, skaly, špina, smrad, ktorá sa seje a kontrast. Teplo enormné a vlastne mi ten freediving to dlho dokázal vlastne vykompenzovať, že dávalo mi to zmysel, vieš, že tam byť, lebo proste mi nevadil to okolie. Ale potom v nejakom momente sa to začalo ako keby vyvažovať, až som pocitila, že vlastne ten život na suši mi presahuje do toho freedivingu a už sa neviem vlastne tak zrelaxovať, už tam vnímam to, že tá hlava potrebuje viacej času, aby som sa dostala reálne do toho momentu toho ponoru, lebo to je aj taký krásny prežitok toho naozaj, že prítomného okamihu. Čo akože je také klišé, že je o tom veľa kníh, veľa techník, ale ja aj hovorím, že freediving je taká meditácia v praxi, lebo tam proste je to hneď. A hneď a teraz si tu a teraz a riešiš proste to, čo robíš.
A nevieš od toho si ako keby nájsť také tie excuses, také tie proste výhovorky, alebo proste ťa to nepustí. Vieš, že hneď to vidíš, takže a keď som videla, že mi vlastne ten život na tej súši toto ako keby už obmedzuje, tak vtedy prešiel vlastne to rozhodovanie sa a začanie plánovanie toho odchodu. Že je to presne o tom, že ty keď nájdeš v tom živote niečo, čo ti nefunguje, nepridáva tú hodnotu a začne to preberať vlastne ten balans na tých pomyselných miskách váh, tak to začne kopať preč. Sa to dialo presne na Slovensku. Tak vtedy je dobré presne sa na tým zamyslieť. Ako ja som zo Slovenska tiež chcela dlhodobo odísť. Lebo ma to vždy ťahalo proste preč. Ja som ako dlho plánovala, že kam a ako a prečo a na čo. A vždycky to tam bolo, že taká tá túžba proste ísť niekam inam. A neviem úplne ani čím to bolo, asi aj tým mojim takým iným spôsobom rozmýšľania a života, lebo ja som proste mala relatívne úspešnú kariéru, mala som dobrú prácu, že ja som ten život mala ako v zmysle toho, že mala som kamošov, koničky, dobrú prácu, mala som možnosť cestovať, ale stále som tam cítila také niečo, že niečo mi proste chýba. Vieš, také to, že naplnenie, no. Že OK, ale nie je to ono, hej? A je to aj o tom vlastne vystúpenia z tej komfortnej zóny, čo ja sa veľa bavím práve s priateľom, tým, že on je Brazílčan, tak mi veľa vecí hovorí práve o tom, ako oni majú proste život tam, ako sú ľudia chudobní a čo všetko riešiš a tak. Takže je to pre mňa taký, ako, že my Európania sme tak trošku v takej komfortnej zóne, že máme tu život ako v bavlnke a vôbec si to neuvedomujeme. A práve ten Egypt, aj ten život tam ma naučil ako v tej skromnosti, že fakt ako ja, keď som prišla sem na Tenerife, pre mňa bolo, že mi netrvalo, ja neviem koľko týždňov si uvedomiť, že tá voda z kohútiku je pitná. A vždycky som sa zastavila, že počkajte, kde mám proste, že kde je ten veľký barel s tou vodou, že a naozaj to bol proces si toto vlastne znovu uvedomiť a vtedy mi práve nastalo aj taká tá hlboká vnútorná vďačnosť, že môžem žiť takomto prostredí, kde je naozaj, že mám stabilné podmienky a nemusím sa báť ani nejakého ohrozenia alebo niečoho, lebo tým práve, že je to ten Dahab je na Sinaji, tak je to blízko Palestíny, Izraela, čiže naozaj sa začne tu vážiť viac. Áno, čiže aj takéto celkovo bezpečie o ten život a všetko. Takže to je, myslím si, to, čo mi ako v tom živote na Slovensku vtedy chýbalo, aj keď som to precitovala takú nejakú vďačnosť, tak som sa tam nevedela tak nejak cítiť. No, že nestačilo mi to už. Tiež nám to tam, niekde sme sa hľadali. Niekde sme cítili, že proste OK, ideme preč. Aj sa nám začali diať veci, ktoré nás ako keby začali vykopávať, že sme nechápali, akože bežné nejaké pridané hodnoty. My sme žili vedľa Bratislavy a zavreli nám obrovský park. Z dňa na deň nám ho zavreli, kvôli developer to kúpil, hotovo a že a teraz čo? Že vlastne jedna taká vec, ktorú sme tam mali, že a potom sme to pochopili, že vlastne nás to ako keby ľahšie sa nám odchádzalo. Ľahšie ako keby sa nám púšťala tá komfortná zóna toho všetkého a že dobre, že poďme tu a myslím, že tu je aj, tak to ty povedala, tak ma to tam napadlo, že ak si bola v tej vode, že naozaj jak ryba vo vode a versus tú špínu von, tú súš, že tu mi príde ten kontrast taký jemnejší. Že tu vlastne je to miernejšie podnebie. Mne sa tu páči aj v rámci cyklov, že tu je proste teraz samozrejme je dlhší ten deň, ale sa tu proste strieda naozaj tých 12-hodinové cykly. Áno. Proste to je... Mne tu veľmi vyhovuje aj to, že tá klíma, presne ako si hovoril, že vlastne my odteraz, čo sa tak oteplí do tých nejak 26, 28, 30, akože ten pík príde, ale nie je taký akože strmý, že z jedného dňa na druhý. A potom to zase pomaličky ide dolu. Vieš, že má to veľmi taký mierny priebeh, to počasie a jednak ako ja milujem práve to, ja som vždycky chcela žiť tak, že a to som dlho tak ako mala vnútorný nejaký, lebo ja veľmi rada a chodím aj do hôr, že hajkovanie, že kopce a proste hory, to je niečo, čo je, že wow, pre mňa to proste pocit takého tiež vnútorného naplnenia. Ale potom je tam tá voda, čiže ja som akože už tak dlho v mojom nejakom podvedomí bolo, že ja chcem žiť niekde, kde budem mať proste, že hory a vodu, ako oceán. A keď som prišla na Tenerife, tak si že jasné, to je to miesto, že mám proste ten výhľad na oceán a na druhej strane sú kopce, že vlastne je to ako pre mňa stále aj nádherné sa na to pozerať. A hlavne tá voda pre mňa je taký
element toho, že ja každý deň, každé ráno chodím s mojím psom na pláž, chodíme na to isté miesto a mňa to extrémne naplňa proste sledovať ten oceán. A že vnímať to proste ten cyklus aj tej vody, aj ten príliv, aj ten odliv, aj ten východ slnka a proste aj to, že ako ten vietor proste, že vnímať To mindfulness, ale to som sa naučiť, vieš. My vnímame tieto maličkosti, ktoré že... A toto mi naozaj, že keď sa ma niekto opýta, že čo mi chýba zo Slovenska, tak teraz, keď sa ma to naposledy pýtala kamoška, už sme sa o tom nejak tak bavili, tak to bolo takéto, že šumenie lesa a kukučka. Vieš, že to som nepočula fakt 5 rokov a si hovorím, že wow, že to je takéto spomienky z detstva, že toto je takéto, že aha, že to by som akože rada ešte zažila. Ale aj ten les ako taký, že ten oceán má pre mňa proste teraz aktuálne väčšiu hodnotu, lebo ja v mojom živote mám aj také akože živel na nejaké obdobie, že ja som dlho robila fire show. Čiže a točenie s ohňom. A ešte dýchanie, hej? Hej, a to má ako tiež ten živel, ten oheň neskutočne nabíjal. Ako fakt teraz je, že to je aktuálne, nemám ani na oheň pojky. Naposledy som mala vystúpenie, alebo nejako som sa tomu venovala v Egypte. Ale to proste ten živel, vieš, že ten oheň je zase proste niečo, ten zvuk a proste a to teplo a tie plamene a tá farba. A teraz to mám zase, že voda. Čiže ja mám ako taký aj elementárny nejaký proste proces v tom živote, čo vnímam. Že nejakú dobu to bolo presne viacej ako to chodenie a byť s tou zemou a vnímať proste ten kontakt. Je to prirodzené, tak mať. Aj. Čiže toto si myslím, že je tiež takéto, ako pracovať s tým, aby človek nebol tak zahltený tými informáciami a to vlastne tým takým prehúšovaním toho, že ešte toto a teraz všetci sa porovnávajú, lebo proste Instagram a toto, tamto. A to proste potom ťa tak vytrhne z tej tvojej reality, že naozaj už nevidíš to pekné. To sa vracia na tomu, čo si presne povedal, že vnímať to pekné. Lebo pre mňa bolo práve kľúčové si uvedomiť to, že potrebujem hľadať to pekné. Že v tom Egypte tam stále sa k tomu vraciam, lebo to bolo naozaj, že silné 2,5 roka, že ja som si tam proste prešla peklom, mentálnym by som to až nazvala. A som sa dostala do momentu, že to pekné musím hľadať. Že naozaj som si vedela neskutočne užiť proste, že som išla kamoške na šiacu masáž. A to bolo pre mňa, že wow, že oáza. Alebo ísť hlboko do púšte a byť tam proste, že v tichu, vieš. A hľadaš to proste, že vedome som to proste hľadala ten moment, kedy viem, že sa môžem proste uvoľniť. Lebo to prostredie bolo už tak, ako ma prestimulovalo, že už som proste aj ja reagovala úplne inak, ako by som... Že mne všetci hovoria, že vyzerá veľmi kľudne a pokojne, no tak keby si ma videl v Egypte, tak by si ma nespoznal, ako som tam dokázala. To asi tie sympatické sústave. Hej, lebo ja som aj veľmi ako napojená na zvieratá empaticky, že ja som pôvodne chcela byť veterinárka. To bol môj detský sen. A na tie psy ja som vlastne s nimi vyrastala, že vždycky proste niekto v rodine mal nejakých psov, takže ja som vlastne bola stále s psami a to je taká moja, že to je moje zviera, že ja im rozumiem veľmi dobre a práve v Egypte je veľa pouličných psov. Takže ja som sa o veľa z nich starala, tam sú rôzne svorky a proste mali sme kamošov s môjim psom a všetko. Ale ja som to veľmi prežívala, keď som videla, že mu ubližujú. Že je proste ich kopu. Že to odstrihnúť, tam asi majú inú tú hodnotu toho života. A hej, no lebo oni, tí miestni ľudia, to je naozaj, že nemáš naplnenú žiadnu potrebu. Ani tej základnej lásky materinskej. Takže je to taký ako brutálny stred gangov, pouličných detí a zvierat a je to naozaj kruté. Ako tá surovosť v tom celom bola taký zaujímavý aspekt toho videnia toho surového života. Že ako to až môže byť, keď vlastne nemáš access k základným veciam. Okay. Že nenaplní sa ti proste v živote nič z tých potrieb. Takže to mňa tam ako veľmi zraňovalo, keď som videla, ako sa správajú proste k tým zvieratám, aj k tým mačkám, aj k tým kozám, ktoré tam sú. A to bolo pre mňa také, že mi to fakt trhalo srdce. Takže to bol tiež taký ďalší, že... Spreč, kopanček. Aj keď potom mi bolo dlho ľúto to, že ja som tam proste tie psy nechala, lebo môj pes išiel so mnou, lebo on bol proste v dome, vyrastal. A mala som 2 fény na ulici, ktoré sa mi o ňoho ako keby starali. A tu mi bolo veľmi ľúto, že som ich tam proste nechala. Že ja som veľa pracovala vlastne aj s takým týmto, že vedieť ich opustiť a byť s tým OK, lebo viem, že to prežijú, že to sú pouličné psy, ktoré proste vedia riešiť tie situácie. Čiže ja to mám veľa takýchto práve vedomých, by som to nazvala, že veľa vecí vlastne vnímam, že sa to deje. Čo v realite mi komplikuje život, že som z pohľadu
nejakého toho spoločenského pohybu pomala, lebo mne dlho trvá proste, kým sa to všetko ako keby, vieš, dostane cez toto procesovanie. Takže som taký ako keby pomalší typ človeka. A už to berem tak, že je to v poriadku. Vieš, že už... My sme mali toto isté, že sme mali psa a v jednom momente sme volali s nejakou, povedzme, duchovnou a niečo iba, my sme sa riešili úplne niečo iné a zrazu ona, že ak sa snažíte o baby a tak ďalej, že máte psa, a že že máme, že naozaj a že dúfam, že nie z útulku, že ešte z útulku a vlastne to napojenie tej ženy, že v istom momente môže ako keby, že ten pes ti berie tú energiu. A vlastne v tom momente sme si úplne nám to len tak cvaklo, že aha, no samozrejme, že vlastne Lucia tak bola ako keby, že napojená na ňu a vlastne OK, vyberáme si seba. Že proste, že OK, dali sme psa našim, najlepšie rozhodnutie, ten pes tam celý život čakal, kedy sa tam dostane, naši sú spokojení, má obrovský dvor druhého psa a vlastne všetci sme happy, ale bolo to ťažké. Bolo to ako že naozaj, že si tam napojený na to zviera, na tú energiu a vrátim sa k tomu holotropnému dýchaniu, teda kde sa dá predýchať? Ako vlastne funguje tam, že jeden zážitok, ktorý sme mali, ja som v Mexiku bol náhodou na jednom holotropnom dýchaní, pre mňa to bola krásna akože skúsenosť a vedľa mňa si sadol kamoš, náhodou tiež prišiel, on stihol iba, je viac menej otvorený týmto veciam, nejakej spiritualite a tak. A sadol si asi na posledných 20 minút, boli tam nejaké 2 kolečka, bolo tam asi 200 ľudí, 300 na pláži. A naozaj mu to tam niečo aktivovalo, až tak s ním zatriaslo, by som povedal, že si tam nejaký aha moment vydýchal. Naozaj tam sa predýchal k nejakému precitnutiu, až odišiel na pláž, vyplakal sa, častokrát sa o tom bavíme, že vlastne ako sa tam nejako našiel, ako si niečo zo seba dal von, že je to taká drastická metóda ako keby toho holotropného dýchania, že je to taká skúsenosť ako iná, že samozrejme nedá sa to robiť na týždennej báze, asi keď sa človek tomu nevenuje, akože niekto tu môže byť, to poslanie tu mať. Ale... tak holotropné dýchanie je už psychoterapeutická metóda, by som to zaradila. Vyvinuté Stanislavom Grofom, čo je vlastne český psychiatr žijúci, tuším na Kalifornii, LA. A on na to prišiel práve tým, že jedna jeho klientka na sedení na psychiatrii začala hyperventilovať a on ju v tom ako nechal a vlastne vtedy ona sa dostala práve do toho, že mohla začať riešiť ako nejaké tie hlbšie vzorce, ktoré za normálnych okolností ako keby nevedela accessnúť, otvoriť. A on s tým potom vlastne aj so ženou o tom sa začali nejakým spôsobom venovať. To je nejaká moderná história to? Alebo nejaký šamanizmus a ako keby, že ďalej v histórii tam sa to nejako používalo? Alebo... Toto úplne ako neviem. Toto ti neviem zodpovedať, ako ja som k šamanizmu alebo takýmto veciam išla len veľmi okrajovo a je to vlastne taký ten spirituálny pohľad, ale oni skôr ako práve používajú už omamné látky a fajčenie nejakých vecí, ktoré ja celkovo akože voči týmto veciam mám a rešpekt, skrz to, že vždy záleží, kto je tam s tebou, kto je vlastne ten sprievodca. A to holotropné dýchanie práve tým, že otvára nejaké tie traumy, môžeš sa dostať do nejakých psychických rozpoložení, tak úprimne akože ísť na session s 200 ľuďmi by bolo pre mňa brutálny risk. Už len to, že tým, že ja viem, že som citlivá, že viem sa empaticky proste napojiť na ostatných ľudí, tak pre mňa by toto je, že no-go osobne. Nehovorím, že pre každého, vieš, ale je tam vlastne ten risk toho, že ty môžeš sa dostať do nejakého stavu a potom potrebuješ už reálne odbornú pomoc, aby si sa vlastne cez ten stav dostal. A je otázka, či ten facilitátor, ktorý je tam ako Stanislav Grof, alebo tí jeho facilitátori by mali prejsť neviem koľko ročným výcvikom. Neviem koľko rokov to trvá, takže mali by vedieť zvládnuť, lebo vlastne ten holotropné dýchanie je za týmto zámerom, že ty vlastne ideš s tým do toho, že chceš vlastne otvoriť tú Pandorinu skrinku. Že to, mne to príde veľmi podobné práve s tým freedivingom, že to, ako tá hyperventilácia ti zosilní ten prežitok, že ty dokážeš vlastne sa dostať do tých stavov nejakých flashbackov, nejakých spomienok, nejakých proste situácií a dostaneš sa znovu do tej emócie. Čiže ty ako otvoríš tú traumu a môžeš sa retraumatizovať a môže ti to pomôcť a môže ti to zhoršiť. A toto je veľmi individuálne, že ja každému odporúčam, že keď chceš na niečo takéto, tak proste choď predtým na nejaké sedenie s nejakým psychologom, prej si to, že či je to vhodné vôbec, vieš, že či máš na to vhodný profil, lebo niektorí jedinci to ustoja a máš z toho akože pozitívny záver a niekoho to môže rozhodiť na niekoľko rokov a nevie vlastne, čo sa stalo.
S týmto som sa stretol vlastne, teraz si mi to asi zodpovedal, že to chápem napríklad pri marihuane alebo LSD alebo iných psychoaktívnych látkach, sa to vedomie dostane z nejakého východiskového, teraz si tu a teraz si dáš naozaj nejaký psychotropný nejaký nástroj alebo proste nejaký zážitok a to vedomie sa dostane až sem. Ale vlastne dostane sa tak ďaleko, že ako si sa tam dostala, tak ako keby, že nevieš a zostaneš tam a trvá ti dlhšie, kým tam vlastne dojdeš a pochopíš, čo sa stalo versus, ako si ty povedala, že vlastne ideš postupne, že aj ja som skôr zástancom už teraz, predtým som nebol, nejakého microdosingu a nejakého naozaj niekoho, kto je s tebou, aj tá marihuana vie veľmi ako keby, že pomôcť sa posunúť v tom vedomí niekde, že si len pootočíš trošku tú perspektívu, ale v malých kročikoch. Veľmi slabúčko, radšej tam dojsť pomaly, ako napríklad v Mexiku som spoznal jedného človeka, čo bol počítačový scientist, nejaký computer scientist z New Yorku. Prišiel do Mexika, hurá Luna Park, čo ideme prvé, dal si bufo, čo je vlastne jeden z takých najsilnejších psychotropných zážitkov, čo si človek vydať. Tam je vlastne to DMT sa ti tak aktivuje, že vlastne, že sa vraví, že vlastne odídeš a vrátiš sa, že prežiješ to nejakú svoju smrť, pochopíš, aký si super. A on vlastne si dal bufo, veľmi sa posunul, ale vlastne zostal v tom Mexiku na x rokov, lebo čo teraz? Všetko ti nedáva ti zmysel, že vlastne kam ideš, ako ideš ten život skladať naspäť, čo vlastne ideš urobiť. A vlastne toto je super v tom, že aj my sme tu začali, že si začala so mnou naozaj. Teraz to už vidím po 3 sedeniach, že vlastne, že aha, že je jasné, že to na seba nadväzuje. Áno, lebo ono práve tie skoky môžu byť presne, ale to sa deje, ako myslím si, keď to povieme v nejakej paralele, tak to sú presne aj športovci alebo nejaké výkony. Že keď ideš do toho s tým vedomím, že áno, ideš riskovať, asi na to pripravený, lebo to je takéto, že ideš do prázdna, že nevieš, čo sa tam bude diať. A niekedy je dobré ísť do takej situácie, že nebyť stále v tej svojej komfortnej zóne a v tej bavlnke a proste neposúvať sa. Ale to, že práve tá tvoja nejaká práca so sebou, že vieš odhadnúť, kedy takéto niečo môžeš urobiť, aj sa vieš na to pripraviť a máš potom aj nejaký čas práve na to spracovanie toho zážitku. Ja toto vnímam v rámci nejakej mojej mužskej iniciácie. Hej, čiže ono tieto všetky látky. Je to veľmi individuálne, ako naozaj si myslím, že predtým mať nejakú individuálnu intervenciu s psychoterapeutom, psychológom, že naozaj sa na to pripraviť, aby ten človek z toho vlastne mal ten pozitívny alebo taký ten, že obohacujúci zážitok a nebolo to, že ťa to hodí niekam asi proste zrazu v stave, že hups, potrebujem potom mať nejaké až lieky na to, aby som dokázal normálne fungovať. To si myslím, že je ako také. Netvrdím, že možno to niekto to má rád, aby sme to mali tiež radi v tomto drastickom, že som mal rád tie skoky, že som vlastne bol v tom nekomforte, v tom strachu, že vlastne, že čo teraz, začal som sa tam akože usadzovať, ale aj to bolo len to, že som išiel nejakou iniciáciou v tom živote, že vlastne som si niečo potreboval dokázať ako muž, ale vlastne teraz, keď mám ženu, tak vôbec nehľadám tento typ, ale niečo úplne iné. To si dobre povedala s tým dokazovaním, lebo to je vlastne to ego. A to väčšina ľudí sa s tým potrebuje nejak, by som povedala, naučiť pracovať, lebo práve to dokazovanie. A komu dokazuješ? Dokazuješ sebe, dokazuješ rodine, dokazuješ spoločnosti. Ale rastieš tam ako vieš vnútorne hodnotou, že dáva ti to, čo naozaj ty potrebuješ, alebo ti to len hovorí, že aha, dobre, teraz som niečo dokázala, som lepší ako ostatní. Že to je práve tá už práca s tým nastavením, že či si dokážeš uvedomiť, že čo tým vlastne posiluješ. A toto je proste vo všetkom, že šport, hocičo. Úplne hocičo. Že to nastavenie tam ide, alebo potom to práve vedie k tomu, že ľudia idú do zranení, práve idú do tých drastických, dramatických extrémov, aby ich dokázali, že sú lepší, ale vieš, že to povedať si, že som lepší ako. Čo to vlastne? Jasné, že čo hľadáš, akože chceš si presne niečo dokázať a potom je už to taká naozaj, že psychoterapia skôr, že prečo si to potrebuješ dokazovať, vieš, že tá hodnota v tebe je, ako v každom jednom z nás, vieš, že prednedávno som videla taký krásny taký reelsko práve a bolo to proste mikrozáber na piesok a že každé to zrniečko bolo niečo iné, vieš, že každé bolo unikátne. To je presne to, že my sme proste buď tie zrnka alebo tie kvapky a každá je unikátna, vieš, že každý má vlastne ten potenciál toho alebo tú unikátnu nejakú svoju vlastnosť alebo charakter a
prečo to chceš porovnávať s ostatnými ľuďmi? Nájsť sa, ale v tom je vlastne napríklad ako keby to dýchanie mi príde ako nástroj toho šúpania tej cibule, že vieš sa pomaličky vlastne šúpať cez čokoľvek. Cez to dýchanie, ja to mám v takých paralelách, že pokiaľ vieš vnímať to dýchanie a si s ním v súlade, tak v podstate vyriešiš strašne veľa vecí vo svojom živote. Ja som z začiatku svojim klientom hovorila, že ak sa naučia proste správne dýchať a vnímať to, tak inak ti to pomôže predchádzať zraneniam. Pomôže na fyzickej stránke, hej, že lebo sa ti zlepší mechanika, proste ramena sa odľahčia, nezaťažuješ svaly, nie je tam disbalancia a tak ďalej. Takže reálne si vlastne predchádzaš ako keby nejakým zraneniam v rámci nejakého športu. Teraz som počul jeden príbeh, čo si vlastne urobila jednému známemu tu, že si ho naučila nejakú metódu, pomocou ktorej vedel do 7 sekúnd zaspať. Teraz ako keby, že chodil tu k tebe a môže byť. A vlastne teraz, jak som volal s nimi na Korziku, tak vlastne vral, že áno, že spýtaj sa aj na toto, že vlastne mňa to zaujíma presne, lebo ako keby dobre, že ma to úplne napadlo, lebo viem, že Tomo to tak má, že on sa vie proste vypnúť, že jednoducho naozaj, bavíme sa tu o Tomášovi Malárikovi, ktorý je vlastne jeden z zakladateľov aj z Ninovo Fyzioklinik. A keď som s ním boli sme v Chorvátsku na jachte a on naozaj proste sa dokázal, že za 10 sekúnd vypnúť. A on vtedy, keď som to videl, tak samozrejme ja idem do toho tiež, že si vlastne dávam ten zámer, že rýchlo zaspím. A skúšam to rôzne. I ja ako fotograf, pre mňa veľmi uvoľnilo pochopenie mimiky a vedomej a podvedomej mimiky v rámci portrétu, na čo sme prišli. A vtedy som začal vedomo pracovať s tým uvoľnením tej tváre, vlastne toho prvého krču až vlastne do toho celého tela. Teraz možno, keď do toho zapojím nejakým spôsobom nejaké dýchanie, tak vidím, že už po pár dňoch musím povedať, že sa dokážem rýchlejšie dostať aj do meditatívneho, aj do nejakej tejty. Áno, lebo to práve to normálne dýchanie ti vlastne aktivuje parasympatikus alebo dáva ti tú variabilitu toho, lebo ty máš nejaký pík sympatikus a potom sa to telo normálne dostáva naspäť do toho fyziologického, sa to volá, že baseline calm, čo je vlastne parasympatikus. A potom ideš znovu do toho píku. A keď to máš pravidelne v dni, tieto vlny, tak vlastne ty máš oveľa vybalansovanejší ten nervový systém a práve ti to zlepší kvalitu spánku, kvalitu koncentrácia, jasnosť myslenia, schopnosť rozhodovania. To sú ako keby tie kognitívne, ale na úrovni tela. Lepšia regenerácia, lepšie trávenie, vieš, že výbušnosť v tréningu, celková vlastne tá adaptácia toho tela aj na nejaký... Switch on off, proste sa vedieť vypnúť. Áno, lebo to voláš to switch off, ale to je vlastne presne o tom, že ten nervový systém není zaťažený. Vieš, že máš tam pravidelne v tom dni ako keby to čistenie a takéto dostane sa do toho, že je tam to upokojenie. Lebo ty keď vlastne nevieš zaspať, tak tiež je tam veľa vecí. A čo si teda spravila s ním? Čo to je? Aké je to cvičenie? Aké to vlastne toto bolo? Ja vieš čo, ani neviem, nepamätám si. Okay. Ale určite to bolo práve nejaký takýto ten základný. Mnoho ľudí si myslí, že to je nejaký magic, že je to niečo wow, ohňostroje, ale oni sú to veľmi jednoduché. Najjednoduchšie veci to musí vždy. A dýchanie práve je naozaj o takých, že veľmi jednoduchých veciach, že cez deň proste sa zastavím, uvoľním si ramena, uvoľním si sánku. Ja uvedomím si hore. Vtedy sa tak vlastne, že som nie takto. Hej. Uvedomím si, ako proste, čo sa deje okolo mňa. Vieš, to sú práve ten mindfulness prístup a to sú jednoduché veci, ale ja som bola tiež v tom stave, že som toto nevedela accessnúť. Že som bola tak preťažená, že som nedokázala proste sa dostať do toho prítomného okamihu, akože, že dobre, pozriem sa a teraz za tebou vidím kvetinu, vonku je bazén, vieš, a všetky tieto veci a že dokážeš si to hneď uvedomiť, lebo niektoré obdobia v tom živote sú presne tak zaťažené danými okolnostiami, že toto nevieš. A je to v poriadku si to aj uvedomiť, lebo ja keď som bola vlastne v takomto vypätí, tak bolo veľmi ťažké to prijať, lebo je to ťažké celé o sebe a tým, že mám tú kvalitu toho prežitku, toho opačného, že viem, čo je relaxácia, viem, čo je vdelá relaxácia. A teraz som zažívala ten opak, že stiahnutá bránica, proste áno, úzkosti, pomaly panické ataky a som bola v tom, že OK, že dobre, teraz s tým proste potrebujem byť, lebo práve v takýchto situáciách ti naozaj nepomôže nejaký hack, nejaké cvičenie, že to je práve o tom, že sa o seba staráš. Nie je to len tým, že sa naučíš dýchať a všetko vybavené, alebo meditovať všetko vybavené. To vôbec nie, ono to práve len ako posunie tú latku toho, že
s čím všetkým sa vieš vysporiadať a ako to vieš zmanéžovať a niečom to vlastne urobí ako keby ťažší ten život, lebo zrazu vnímaš oveľa viacej vecí, z ktorých potrebuješ ako keby sa vedieť konfrontovať, vysporiadať, spracovať, proste pustiť, nechať to ísť. Že to je... Čiže ja si nemyslím, že som mu dala, určite som mu dala nejaké cviky, lebo to je proste toho súčasťou ako na ten tréning, tej relaxácie. A jemu to proste zafungovalo. Ale toto je veľmi časté, že mne presne ľudia zažijú taký ten aha moment, že niečo im funguje a potom to začnú odporúčať ostatným ľuďom a tým ostatným to nebude fungovať, lebo nie sú v tom rozpoložení. Že nemajú to skúsenosť, že môj krstný otec tiež mal veľký nález na chrbtici, útlak nervu, hrozila tam operácia a tým, že on je disciplinovaný a športovec, tak to proste rozcvičil a nešiel na tú operáciu. Bol z toho strašne nadšený. A to sa nedá proste interpretovať alebo dať niekomu inému, že to je vlastne ten skúsenosť toho človeka a ako je super byť nadšený pre niečo, lebo to vlastne potom aj inšpiruje tých ostatných ľudí okolo. Ale vždycky je to vlastne o tom, že ako to ten človek aktuálne má v tom živote, že niekomu to zabere, niekto potrebuje niečo iné. A v rámci toho dýchania tých techník je naozaj strašne veľa, čiže ja ani nerada, ako reálne hovorím, ani neprezentujem žiadne techniky dýchania, lebo mi to príde ako veľmi nebezpečné v jednom pohľade. Že napríklad ja viem, že mnoho ľudí to robí práve, aby mali ten nejakých tých followerov a niečo. Ale ja nemôžem proste širokej populácii povedať, že koherentné dýchanie je 4:6 a teraz to budú robiť všetci, keď viem, že každý má inú dýchovú frekvenciu a niekto to bude mať 3:7, niekto to bude mať 4:5. A teraz ten človek sa to bude... Srie Rilska iba, jedno tak a je to vybavené. No, lenže ono to tak nefunguje, lebo to človek možno potrebuje úplne niečo iné. A čo si zažila, tu mám ešte dve otázky, mi vystávajú, že čo si zažila také bizarné, alebo niečo naozaj, že pri tej praxi svojej, že čo bolo také, že úsmevné možno, alebo že fúha, že toto bolo... Možno nejak viac sa opýtaj, lebo je toho strašne veľa, takže úplne... Možno nejaká ako keby skúsenosť buď tvoja, že si sa buď niekde predýchal, alebo niekto, alebo niečo, nejaký highlight z toho dýchania, alebo naopak fail, že fúha, že toto vlastne asi nefunguje, alebo nebude fungovať. Je to ako keby tak, je to taký kročík po kročíku, že vlastne... Ono je to väčšinou ako taká systematickejšia práca, čiže taká veľká zmena sa väčšinou neudenie za jedno sedenie. Chápem. Alebo ty potrebuješ najskôr spracovať tie informácie, lebo zrazu je to ako keby veľa nových informácií, ktoré potrebuješ najskôr kognitívne spracovať. Akože určite ja som mala veľa ľudí, ktorí mali dlhodobo chronické bolesti alebo niečo a fakt sa to vyriešilo len tým, že sa naučili dýchať. Ale ten proces toho učenia bol, že 3 mesiace, vieš, a to hovorím. Ako sa vieš naučiť správne dýchať, že keď začnem z toho východiska bodu, napríklad u mňa? Tak ono, v rámci toho tréningu dýchania, tak nejaký taký, ako prvé to učenie trvá nejaké 3-4 týždne, aby si vôbec začal uvedomovať to, čo sa vôbec deje v tom dýchaní, hej? Čiže potvrdzujem. To je taký ten prvý. Potom nejaké také, že prvé zlepšenia alebo nejaká zmena môže byť nejak 3-4 mesiace, keď si ako konzistentný a máš relatívne stabilné podmienky v zmysle pracovného napätia, cestovania, rodinnej situácie. Inak to je nejakých 6-8 mesiacov. Hej, že veľmi to práve variuje od toho, že aký ten život má ten človek. Takže to je potom taká tá druhá fáza. A tá tretia fáza takého toho, že už vlastne aj ten nervový systém adaptuje ten nový program, je 8-9 mesiacov rok. Okay. Čiže ty máš vlastne celú tú škálu, aj ten tréning je ako keby rozložený na rok, by som to až povedala, lebo tam je veľa vlastne tej práce samého so sebou. Že ty potrebuješ naozaj si prejsť tou skúsenosťou, integrovať to, dostávať sa aj do nejakého toho diskomfortu v rámci tej tvojej nejakej dýchovej poruchy alebo toho, čo sa tam odohráva. A naučiť sa to vlastne spracovať, dosiahnuť tam práve aj ten neokortex, že vieš ako keby urobiť tú zmenu v tej situácii, keď sa to deje. To je veľmi ťažké. Vlastne, naučiť sa to vedome. Áno, vedome. Že ty vlastne najskôr sa naučíš ako keby vôbec len vidieť to, že čo sa s tebou deje. Že kedy sa to deje. A či je tam nejaký pattern, či to súvisí s niečím, že či to súvisí s tým, že
neviem, veľa rozprávaš, rýchlo rozprávaš, vyschne ti v ústach. Piješ veľa kávy, si prestimulovaný. Čiže či tam je vôbec nejaký takýto pattern, čo vždycky tam je, ale toto naozaj trvá vôbec na to prísť a začať si to všímať, že tam niečo takéto sa deje. A potom je to práve o tom, že začať to ako keby zachytávať. Že kedy sa to deje a naučiť sa k tomu ešte potom ako nejakú tú techniku. A toto je naozaj už taká polročná, 8-mesačná práca, že naučiť sa proste tú techniku, že tuto som sa niečo naučil a teraz je tá situácia, kedy to potrebujem použiť a ešte ma to aj napadne, že to potrebujem použiť a viem to použiť. Ale ono práve tou prácou s tým dýchaním, tak vlastne tie situácie takého silného tej poruchy alebo toho vypätia ani nenastávajú. Mne tu ešte ide jedna otázka úplne taká, že niekdy som to čítal v knižke, zrejme, že každý človek má tu v tom živote presný počet nádychov a výdychov, čo si má dať. A že vraví sa, že vlastne preto aj tí mnísi alebo tí duchovne prebudenejší ľudia dýchajú pomalšie, tým pádom si predĺžujú život versus nejaký pes, ktorý dýcha rýchlo, že vlastne má kráči ten život. Aj toto som tiež na začiatku, keď som čítala také rôzne knihy, tak jasné, že je to všade presne, že tí buddhistickí mnísi, tých vrchoch, kde proste si dajú tú mokrú šatku a usúšajú vlastným telom. Tak jasné, lebo ako ten život buddhistického mnícha, to je úplne niečo iné, čo my si vôbec nevieme predstaviť. Ja som bola v prítomnosti pár mníchov, keď sme mali vlastne meditácie s nimi, že bol nejaký seminár a to bola pre mňa tiež taká skúsenosť toho, že zažiť to, že ten človek to vlastne okolo seba sála, ten kľud, ten pokoj, že naozaj to z neho ide, vieš, že aj taká tá ľahkosť, že oni sú vtipní, oni si robia žarty, vieš, že nie je to takéto, že som seriózny a meditujem a proste toto, ale je to proste tá ľahkosť toho bytia a pritom zároveň ten život majú ťažký. Žijú proste, že oni sa zrieknú mnohých vecí, proste nenarokujú si veľa vecí. Aj tam veľa, ktorých ani sa ako keby zrieknú, aby práve mohli ako dosahovať ten stav toho vedomia tej meditácie. Čiže to je... Tá ľahkosť je asi podľa mňa ten punchline, čo sme mali dneska tu naplniť. To si mi tam úplne brnkla presne a ja som častokrát v tom taký, že vlastne v tej ľahkosti, k tej srande, že vlastne vnímam na tých ľuďoch, ktorí sú pre mňa inšpiráciou a sú niekde, kde by som ja chcel byť, tu ich vlastne jednoduchú prostosť, ľahkosť a vlastne s tým spojený ten humor, že to vlastne ako z nich ide, že vlastne sú uvoľnení. Takže vlastne... Áno, to uvoľnenie v tom živote je dôležité, lebo to je presne, že život nie je lineárny, ty nemôžeš byť stále proste vo výkone, aj keď ako tá spoločnosť alebo tie nároky to k tomu vedú. Že my sme v tom vyrastali, že ja som tiež to mala, že proste máš ako keby na linejke onované stredná škola, vysoká škola, kariéra, hypotéka, rodina, a ideš, vieš. A mnoho ľudí takto naozaj ide, alebo to zoberú, že tak to má byť. A potom niekde na polceste, niekde v tom zistíš, že ťa to nenapĺňa, že ten život není proste dobrý, necítiš sa šťastne, nemáš tam proste naplnenie a vtedy presne prichádzajú tie kompenzačné mechanizmy, vieš, že fajčenie, alkohol, proste extrémy, vieš, že ja to vnímam aj v tom športe, že mnoho ľudí aj na všetky tých Spartan Race, Ironman a všetko toto, aby zažili to, že žijú. Aby zažili to, že teraz som tu a teraz presne tak. A ten život sa zrazu naplní, že to prežívanie je zrazu, že wow. A potom to vlastne opakujú, lebo chcú mať tento zážitok toho prežitku tej reality. Lebo v bežnom živote to ako keby nemáš, lebo práve si v tom kolečku tých myšlienok a tých to-do listov a tých povinností a valí sa to. Takže v tom bežnom dni naozaj nemáš to zastavenie a to je pre mňa je to dôležité mať práve v tom dni, v každom jednom dni tie momenty toho, že sa cítim dobre, lebo to není niečo, čo si musím zaslúžiť. Presne tak. Vieš, že nemusím proste makať teraz na to, aby som si potom zaslúžila proste niečo. A keď je to fajn ako odmenový systém na nejaký proces, že ja keď napríklad som začala s jogou a mala som vždy strašnú svalovicu. A bola som celá z toho taká roztekaná a niekedy ma to aj bolelo, tak som proste za tým mala vždycky, že je kapučíno v kaviarni. Odmena. No, toto sme sa aj my obmeňovali to kávou, že mohol byť akýkoľvek deň, mohol to byť akokoľvek, ale že tu jednu kávu si dajme, že vtedy na chvíľočku vypneme. Čiže ako mať taký sú to aj tie rituály, čo sú tiež populárne, aj ten journaling, čo všetko sú to vlastne momenty toho, aby ten človek sa v tom dni ako keby upokojil a bol chvíľu sám so sebou. A naučil sa vlastne byť sám so sebou. Ďakujem. Ďakujem. Myslím, že sme naplnili
Ak je ešte niečo, čo by si chcela dodať? Tak my sa môžeme baviť celý deň. Celý deň. Jasné, presne tak. Že toho je tak veľa, ako práve to dýchanie dáva práve to premostenie tej fyzioterapie práve s týmto, že je to vlastne všetko a nič, vieš, že dá sa v tom nájsť veľmi veľa aspektov a je to ako podľa mňa najjednoduchšia cesta, ako začať nejakou formou so sebou pracovať. Že nemusí to byť práve presne nejaké psychotropné látky, nemusia to byť extrémne športy, nemusí to byť cestovanie, vieš, že môžeš len doma proste si sadnúť, alebo aj keď robíš čokoľvek a proste si len začať vnímať, že ako dýcháš. A niekedy to není pekné zistenie, hej? Že zistíš, že do ryti, že nedýcham, že čo robím, že hej? Ale aj to je informácia, lebo vlastne my sme stále v takom tom programe toho, že autopilot. A nevieš, čo sa deje. Ja keď začnem si sama uvedomovať, že mi idú dni a nepamätám si ich, tak to je pre mňa taká kontrolka, že OK, spomal, začni proste viacej sa ukotvovať. Ale to je presne o tom, že potom sa stráca vlastne ten prežitok tých dní a to naplnenie toho života a potom naozaj, že takto prejdú dni, týždne, mesiace a si povieš, že niečo mi chýba, vieš, že nie je to ono. Čiže ono, aj tá moja cesta vlastne sem na Tenerife bola, tak ja sa na to smejem, lebo ja vlastne som o Tenerife prvýkrát počula asi pred 7 rokmi. V nejakom kontexte, že proste prísť sem a nejak tu žiť. Ale to bola len myšlienka, že myšlienka a za 7 rokov som sa sem proste dostala, takže to bolo také pekné ako celé nejaké kolečko. Takže pozývame ľudí na kemp, na Physioclean. A ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem za pozvanie. Bolo to zaujímavé. Myslím, že som povedala toho veľa. Dúfam, že to bude ako zrozumiteľné. Každý si nájde, čo tam má. Je to ako komplexná téma, že dá sa tam vlastne nájsť veľa. Práve pokračovanie. Hej. A je to hlavne o tom, že začať si asi rozumieť sám so sebou. Skvelé. Takže ďakujem aj ja veľmi pekne a ďakujem za akýkoľvek feedback a koment. Majte sa pekne.